Je streda 19. január, na programe RTV Stará Pazova sú krátke správy. Dnes ráno okolo 7. hodiny sa v samom centre Novej Pazovy stala dopravná nehoda, pri ktorej sa zrazili dve osobné autá, Golf so staropazovskou poznávacou značkou a Golf s belehradskou značkou. Našťastie neboli hlásení žiadni zranení. Podľa neoficiálnych informácií dôvodom havárie bola neprispôsobená rýchlosť jazdy a nedodržanie pravidiel dopravnej signalizácie. Pri nehode boli poškodené bezpečnostné stĺpiky a betónové nádoby na kvety na rohu pred detským oddelením knižnice v blízkosti priechodu prechodcov, kde našťastie v tom čase nebolo veľa chodcov, aj keď v týchto raných hodinách tu zvyčajne bude pred začiatkom vyučovania rušno. Doprava bola v tomto úseku spomalená a presmerovaná cez susedné ulice. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes zúčastnil v Dome gardy na stretnutí vojenských vrchností, na ktorom boli predstavené výsledky analýzy aktuálneho stavu operačných a funkčných vlastností vojska Srbska v roku 2021. Je to už tradičné predstavovanie vojska Srbska, ktorého sa zúčastňuje kolégium ministra obrany a kolégium náčelníka generálneho štábu vojska Srbska. Na podujati boli prítomní okrem iných aj predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić, ako aj riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Petar Petković. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić mal dnes telefonický rozhovor s predsedom štátnej dumy federálneho zhromaždenia Ruska Viečeslavom Volodinom. Predsedovia parlamentov sa zhodli, že sú vzťahy medzi dvoma krajinami veľmi dobré, k čomu v značnej miere prispieva politický dialog na vysokej úrovni, ktorý je veľmi intenzívny. Hovorili aj o epidemickej situácii v Srbsku a v Rusku a zhodli sa, že sa návšteva Volodina v Belehrade kvôli aktuálnej situácii posúva na marec. Volodin vyjadril nádej, že aj po voľbách spolupráca bude pokračovať a Ivica Dačić spresnil, že o detailoch spolupráce budú hovoriť pri stretnutí v Belehrade. Pokrajinská vláda potvrdila dnes návrh rozhodnutia pokrajinského zhromaždenia o zmene rozpočtu autonómnej pokrajiny Vojvodiny na rok 2022, čím sa aktuálny rozpočet zvyšuje o takmer 730 miliónov dinárov. Časť prostriedkov bude usmernená na realizáciu poslednej fázy projektu automatizácie protiľadovcovej ochrany vo Vojvodine. Druhá časť bude odložená do rozpočtovej rezervy a využívať sa bude v súlade so súrnymi potrebami v rôznych spoločenských oblastiach. Od piatka do pondelka, teda len za 4 dni, do COVID-ambulancie v Starej Pazove prišlo na prehliadku okolo 700 pacientov, z nich 380 podstúpilo testovanie a 220 ľudí malo pozitívne výsledky. Včera lekári vyšetrili 415 pacientov, z nich 150 podstúpilo testovanie a pozitívne výsledky malo 98 osôb. Nárast pacientov a vznikajúce tlačenice pred COVID-ambulanciou vyžiadali posilnenie zdravotníckych tímov, vyhlásila riaditeľka domu zdravia doktorka Snežana Tabakovičová, preto od dnes v COVID-ambulancii pracuje až 6 lekárov so svojím personálom a pracovný čas je predĺžený do 22. hodiny. A dostali sme aj najnovšie informácie z Domu zdravia. Dnes bolo testovaných 135 ľudí a z nich 82 malo pozitívne výsledky. 33 plavcov dnes plávalo v Starých Bánovciach v studených vlnách Dunaja a k čestnému krížu. Ako prvý doplával 18-ročný Vukašin Jevtič zo Starých Bánoviec. V tomto ročníku viac než polovica plavcov sa na takomto podujati zúčastnila po prvýkrát a išlo najmä o mladých ľudí vo veku okolo 20 rokov, medzi nimi aj 3 dievčatá. Podujatie začalo najprv pred chrámom v Nových Bánovciach. Bogojavlenský kríž bol prevezený kočmi do chrámu v Starých Bánovciach, kde sa zišla početná skupina veriacich a ďalší účastníci. Odtiaľ sa všetci premiestnili na pobrežie Dunaja, kde sa posvetila voda aj kríž. V sviatočnej atmosfére prispeli svojim programom aj členovia speváckej skupiny kultúrno-umeleckého spolku Izvor zo Starých Bánoviec. V poradí 8. plávanie otvoril predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič. Plávanie o čestný kríž je jedným zo známych turistických podujatí obce Stará Pazova a za podporu pri organizácii počas 8 rokov predseda obce dostal zo strany staropazovskej arcidiecézy a od chrámov Podunajska posvetený kríž s osobitným venovaním.
Dnes prebiehali práce na telekomunikačnej siete a z toho dôvodu telefónna linka centrály Staropazovského domu zdravia 310 520 nefunguje. Ak občania potrebujú nejaké informácie alebo sa potrebujú objednať, treba prísť do domu zdravia osobne. Číslo telefónu rýchlej zdravotnej pomoci v súrnych prípadoch je 062 801 7455. Telekom Srbia by spomínané práce na sieti malo dokončiť do konca dnešného dňa. Dušan Lajovič prehral so Španielom Carlosom Alcarazom 3-0 po setoch 6-2, 6-1, 7-5 v druhom kole Australian Open. Na rozdiel od Miomíra Kecmanoviča, ktorý dobre odohral zápas a v druhom kole slávil, Dušan Lajovič v dueli s mladým španielským tenistom zažil porážku, pričom hra trvala 2 hodiny. Lajovič len v treťom sete preukázal rovnocennú silu. Počas ostatných častí hry bol lepší Alcaraz. Vo štvrtok počas dňa oblačno a k večeru sa spustí dážď. Meteorológovia pripúšťajú aj dážď so snehom. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať od mínus 2 do maximálnych 5 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A po počasí ešte meniny dnes oslavujú dámy Sára a Drahomíra. Zajtra má meniny Dalibor. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola posledná informácia. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.